Čiže čo hovorila táto tendencia, keby sme si ho prečítali v takej jednej vete? Takže špatný separáce hovorí vchod, konflikty v západe, deti plány na novú budúcnosť a okno, tendencia okien, choroby, špatné choroby. To znamená, tendencia znie separácie, konflikty, choroby a ešte by do toho mohla vstúpiť vstupné dvere do miestnosti, ale v tomto prípade sú v poriadku, to je dobre pre zdravie, takže aspoň tieto nejakým spôsobom vyvažujú. Takže vidíte, jak je dôležité začať postupne a postupným spôsobom zmierňovať negatívne tendencie, ktoré na danú miestnosť, na daných obyvateľov alebo na celý priestor pôsobia. Pokračovanie v ďalšom videu.